Tak, ja vás zdravím, přátelé, začíná ďalší týždeň, malinko sa nám ochladilo, je mi troška zimička, nicméně chybí mi dodelať už jen strop, pak orezať vlastne to, čo som ešte napienil, nejaké tie díry, ktoré sa mi moc nelíbili. No a tento týždeň by som rád začal pracovať na opláštení, čili sadrokartonech. Tak, niekoľko ľudí som sa ptal na názor, jestli používať u takovejto izolace folie, několik znamená 3, no a hlasování bylo 2:1, to znamená 2 by nedávali, 1 ano. Prikláňam sa teda k tej menšine a samozrejme dám fóliu. Nič asi tým nepokazím, bavíme sa o parotesnej fólii. No tak uvidíme. To říkáte. Jednoduché, funkčné, bezproblémové, šup, šup, doraz jeden, doraz druhý. A to ešte asi otočím, aby som to mal vlastne do oprotivky s tou heščí stranou, tak ako to je tady. Šrouby, troška sa ten hliník vyleští a myslím si, že z tejto strany to nebude vidieť, to bude všechno vevnitř. Takže všude budú dorazy, ktoré nepustia pak dveře dál. No a stálo to pár korún. Takže tu teraz dodelám rošt, tak aby som mohol dať sadrokartón, pretože tu by som chcel skriňu.
Přátelé, na Instagramu určitě Automotive Century proběhla další soutěž a 3 z vás se trefili a odpovědali správně na soutěžní otázku, takže tady jsou vítězové a dostanete krásné ceny. No já vám gratulujem, no a v pondělok vymyslíme zase něco nové. Tak, hodně štěstí.